A keby sme to mali zapísať všeobecne, tak lineárna funkcia je určená predpisom, povedzme, nazvime ju f, y rovná sa nejaké ačko krát x plus nejaké bčko. Čiže teraz môžeme tvrdiť takéto veci. Toto ačko určuje, či je lineárna funkcia rastúca alebo klesajúca. A toto bčko, kam sa posúva, o koľko dielikov sa posúva. Čiže môžeme povedať, že ak ačko je väčšie ako 0, tak funkcia je rastúca. Ak ačko je menšie ako 0, to znamená má znamienku mínus, funkcia je klesajúca. Takto. Dajme si to žltou, nech to máme rovnako zvýraznené. Čiže rastúca, klesajúca. Čiže to určuje to ačko. A už veľkosť toho čísla a určuje sklon. Čiže môžeme povedať, že veľkosť ačka, toho žltého, určuje sklon. Ten sklon je v podstate aj smernica tej priamky. Smernica tej priamky, ktorá sa dá vypočítať pomocou trigonometrickej funkcie tangens. Ale o tom si možno dáme nejaké iné pojednanie. A toto Bčko určuje posun grafu po osi Y napríklad. Lebo ono v zásade môže to určiť aj posun grafu po osi X, keď si uvedomíme to, čo som povedal na začiatku v predchádzajúcich častiach, že ak ten fialový graf sa posunul nahor o jeden dielik, tak zároveň oproti tomu pôvodnému sa posunul aj o jeden dielik doľava po osi X. Čiže tá funkcia sa posúva zdanlivo aj nahor, aj doľava, alebo nadol a doprava. Takže je to v zásade jedno, čo povieme v tejto chvíli.